Ahojte, práve sa nachádzam u nás v štúdiu Faces, volám sa Naty a rada by som vám ukázala, ako natáčam self-tape castingy ja. Je dôležité vám povedať, že nemusíte sa báť a naozaj nepotrebujete byť v takomto profesionálnom štúdiu, ale môžete ho natočiť doma, či v kuchyni, obývačke, detskej izbe alebo dokonca kúpeľni. Ako začať casting? Ja ho začínam tak, že si urobím kávu, sadnem si na gauč, zoberiem si notebook a prečítam si, aký je deadline, kedy treba casting odovzdať, či viem byť k dispozícii prípadné dni nakrúcania a kde som účinkovala. Pokiaľ na všetko odpovedáme pozitívne, píšem na e-mail áno a idem sa natáčať a fotiť. Sú dva spôsoby, ako si môžete zhotoviť fotografie. Ten jednoduchší je, že niekoho poprosíte, aby vás odfotil pred neutrálnym pozadím. Pokiaľ som doma sama a chcem sa odfotiť sama, tak si mobil niekde položím alebo opriem a buď si teda nastavím samospúšť, alebo si nastavím video a potom iba screenshotnem moment fotografie. Na fotkách sa tvárim s jemným úsmevom, neutrálne a taktiež sa fotím aj ako celá postava. Vždy po fotkách si idem urobiť predstavovačku. Točím ju hlavne na prednú kameru, ale môžete aj na zadnú, ako vám je lepšie. Ideálna dĺžka takejto predstavovačky je 30 sekúnd. Vedeli ste, že človek si vyhodnotí, ako na neho pôsobíte už po 2 sekundách? V tomto videu je dôležité, aby sme videli váš charakter a vašu osobnosť. Čiže točíme sa zblízka, nie zďaleka. Malo by to vyzerať tak veľmi jednoducho a prirodzene. Ahojte, volám sa Natália Balogová, mám 25 rokov, žijem v Bratislave a aktuálne som študentkou marketingovej komunikácie na Komenského. Medzi moje záľuby patrí tanec, spev a herectvo. Budem rada, keď sa ozvete. Čaute! Ako by to určite vyzerať nemalo, nemali by sme sa hanbiť a taktiež sa nemôžeme báť pozerať do kamery. Ahojte, som Naty, mám 25 rokov a rada tancujem. Takto by ste ma asi vôbec nepočuli, keby rozprávam. A taktiež to nemusí byť ani príliš expresívne a ani to nemá byť zďaleka. Takže by to nemalo vyzerať takto. Ahoj, ja sa volám Naty a mám 25 rokov. Vyštudovala som herectvo, no a teraz študujem na vysokej škole marketingovú komunikáciu. Budem rada, keď sa mi ozvete. Čauky! Existujú dva spôsoby, ako natočiť emočný twister. Ten jednoduchší je, že vám niekto pomôže, natočí vás a bude vám menovať dané výrazy. Smutný, šťastný, prekvapený, zamyslený. Ja sa niekedy natáčam aj sama a dám vám tiež takú menšiu pomôcku, ako na žiaden výraz nezabudnúť. Poslednou časťou castingu, ktorú mám v rukách ja, je zadanie. Môže prísť akékoľvek, no dnes si predvedieme ukážkové. Chceme vidieť hlavne vašu mimiku, takže nenakrúcajte moc ďaleka. Sedíte za stolom v reštaurácii a v diaľke zbadáte kamaráta zo strednej. Pozitívne vás to prekvapí, zamávate mu a zakričíte. No zarazíte sa, pretože si uvedomíte, že to nie je on. Situáciu sa snažíte zachrániť jemným, chabým úsmevom. Keď máme všetok materiál nachystaný, nafotený, natočený, tak si sadneme za počítač a ideme vyriešiť administratívu. Na mail nám pošlete vašu fotku a informácie, no a do WhatsAppu s videami a fotkami pošlete aj vaše meno, vek, bydlisko, takisto konfekčnú veľkosť, výšku, reklamy, kde ste účinkovali za posledné 2 roky a časové obmedzenia v čase nakrúcania. Keď to všetko máte hotové, stačí odoslať a ste zaradení v castingu. Ak máte akékoľvek otázky, kľudne nám napíšte a my vám radi pomôžeme. Nemusíte sa báť, nemajte stres z týchto castingov. Na to, aby ste zaujali, nemusíte byť herec. My totiž hľadáme každého, kto sa nebojí postaviť pred kameru. No a ak máte akýkoľvek technický problém, kľudne prídite sem k nám do štúdia a my vám s castingom radi pomôžeme. Tak veľa šťastia, držíme vám palce a čaute.